Dva razy prepočítané, to je všetko. A keby to bolo tri razy, u mňa kamarát platia moje počty. No ale otco, je toho dosť, to sa navláčime. Ale za takúto cenu sa oplatí vziať viac, prosím ťa. Počuj, tovar je vyplatený, ale moja provízia je kde? Provízia, čo si ich chytal vlastnými rukami? Počuj, zohnal som ti ich expresne rýchlo, tak ako si chcel. Nepočul si o expresnom príplatku ešte, čo si žil doteraz v jaskyni? Počúvaj, dohodovali sme ten biznis spolu. Dohodovali. Povedal som ti, že to potrebujem expresne. Povedal. Povedal si mi o príplatku? Nepovedal. Alebo na čo by som ti hovoril? Niečo, čo je každému normálnemu človeku jasné. Ale nesnáša tu so mnou iba brať. Ja som si nezobral ani cent navyše. To je všetko. Sergej, ber tie ústrice. Ne, Sergej, stoj. Buď provízie, alebo nič. Ale toto je krádež za bieleho dňa? Krádež? No daj, tak nech sa páči, tu máš naspäť, ja si to vezmem, ja to predám do pol hodiny. Nie, nebude krádež, tu máš. No počkaj. Tu máš tú svoju províziu. Tak. Sergej, ber tie chladničky. Sergej, stoj, chladničky sú moje. Chladničky sú moje. Chladničky? No to mám ako teraz zobrať, tie ústrice? A vy ste si nedonesli svoje chladničky? No tak, otco, toto je ale fakt parádne zorganizované. Vieš čo? Ty čuš! Ja som si myslel, že chladničky sú v cene. Počuj, je to najlepšia cena, ktorú som ti zohnal v okruhu 1000 kilometrov. S chladničkami by to bolo dvakrát toľko. Čo? Dvakrát toľko? Do keľudek. To mám ísť teraz domov po tie chladničky? Kašli na to. Kúkaj, ja som prinesol igelitky. Ale igelitky nechladia, ty bobec. No, chlapci, igelitky nechladia, ústrice sa rýchlo kazia. Tak, šup, šup, ja mám ešte jedného kšefta. Hop, šup, šup. Tak, rýchlo, super. Tak. Čo to máš len do igelitky? No, mám ešte, mám. No, tak dávaj. Som zobral, ukradol som z potravín.